rád prezentoval práve túto prerábku automobilu na elektrické, že ukázal práve aj na tomto konkrétnom prípade, že technológia elektrických aut neskutočne dokáže výnimočné veci, výnimočné zážitky a vôbec to už nie je o malých autách, ktoré jazdia niekde na golfe, ale aj o takýchto výkonných automobiloch pre každodenné použitie. Ja možno len jediný komentár, že Tesla nie je len krásny kus auta, nie je to len technologický zázrak, ale je to aj úplne nový spôsob, ako automobily a elektrické auta dostávať ľuďom. Nadštandardné servisné služby, nadštandardné leasingové podmienky, nadštandardný starostlivosť zákazníka. To je presne spôsob, ako elektrické auta dostať medzi ľudí. Rada by som vám predstavila našu nabíjaciu stanicu. Je to prvá multimediálna nabíjacia stanica na Slovensku, ktorá má teda dotykový displej, kde môže bežať informácia pre človeka, ktorý si chce teda nabiť svoj elektromobil. Môže tam bežať reklamné video, čokoľvek teda. Poskytne vám informácie ohľadne nabíjania. Skupina zase sa v prípade elektromobility snaží aktívne podporovať vlastne rozvoj infraštruktúry na nabíjanie, ale takisto vplývať aj vlastne na rozvoj služieb pre koncových zákazníkov na to, aby elektromobilita sa mohla stávať súčasťou bežného života.